Spoločnosť MTS vznikla v roku 1996 v Krivej. Spoločnosť sa zaoberá návrhom, konštrukciou a následne realizáciou rôznych automatizačných projektov od jednoduchých pracovných staníc až po plne automatizované robotické pracoviská. Máme tri výrobné prevádzky v Krivej, v Banskej Bystrici a v Liptovskom Mikuláši a spolu už máme viac ako 600 zamestnancov. Okrem automatizácie sa v prevádzke v Liptovskom Mikuláši vyrábajú aj batériové úložiska pre norskú spoločnosť Pixy. Práve pre potrebu špecialistov v oblasti automatizácie sme vstúpili v roku 2019 do duálneho vzdelávania. Konkrétne sa jednalo o spojenú školu Nižná a v odbore mechanik, elektrotechnik, energetika, kde každoročne momentálne prijímame troch žiakov. V roku 2020 sme vstúpili do duálneho vzdelávania s ďalšími dvoma strednými školami, a to je Stredná odborná škola Lesnická v odbore mechanik strojov a zariadení a následne aj so Strednou priemyselnou školou informačných technológií Ignáca Gešaja v Tvrdošine v odbore mechatronika. V roku 2023 nám úspešne skončili prví maturanti a väčšina z týchto žiakov zostala u nás aj naďalej pracovať. Ahojte, volám sa Tomáš, študujem v Tvrdošine na Strednej priemyselnej škole informačných technológií Ignáca Gešaja, odbor mechatroniku. Mechatronika je zameraná na automatizáciu. Je to odbor, ktorý spája viaceré predmety dokopy. Mechaniku, elektroniku a informatiku. Na duálne vzdelávanie som sa prihlásil kvôli tomu, aby som získal nové skúsenosti z praxe a niečo zaujímavé sa naučil z odboru mechatroniky. Na odbornej praxi v MTS som veľmi spokojný a veľmi by som ju odporúčal aj ostatným študentom. Takže ahojte, zdravím vás. Ja som David a som zo Spojenej školy z Nižnej, odbor mechanik, elektrotechnik, energetika. Tento odbor je vlastne založený na princípe toho, že sa vlastne učíme, ako sa zapájajú rozvodné skrine, je to oblasť silnoprúdovej techniky a podobne. Ja som sa vlastne prihlásil na toto duálne vzdelávanie z dôvodu, pretože som sa chcel niečo naučiť. Chcel som vlastne spoznať, ako to vlastne v takej firme chodí, ako to prebieha, taký proces vlastne, že ako tí zamestnanci tu pracujú, aj už počas štúdia zistíte, ako to je vlastne v tej firme, ako to chodí, ako sa vlastne pracuje, už si zvyknete na ten kolobeh tej práce a vlastne vám to dá nejaké nové základy, niečo sa naučíte a je to veľmi zaujímavé. Tak prax prebieha takým spôsobom, majster vlastne nám zadá, že čo ideme robiť, povie nám, že či ideme niekde na linku, alebo budeme na dielni pracovať. Ten pracovník, ktorý nám zadáva robotu, tak nám povie, že čo a ako treba spraviť. Keď nám je niečo nejasné, vždy sa spýtame buď majstra, alebo nejakých pracovníkov, alebo kolegov a oni nám vždy ochotne poradia a pomôžu. Tak určite by som duálne vzdelávanie odporúčil svojim kamarátom alebo nejakým známym, pretože je to veľmi super proces. Vlastne počas školy už zistíme, ako sa v práci pracuje, hej, ako je to, že není to iba tak, ako sa to hovorí, ale aj reálne si to môžeme vyskúšať a vlastne si aj nejak privyrobíte, má to rôzne benefity, rôzne výhody, takže určite je to super a odporúčam. Práca s mládežou je veľmi zodpovedná a dôležitá. Od roku 2007 sa popri mojej práci venujem študentom. Vtedy sme na prax zobrali prvého študenta zo Spojenej školy Nižná. Tento študent po skončení školy ostal u nás pracovať a patrí dodnes medzi najlepších pracovníkov. Každým rokom pozorujem taký väčší záujem zo strany študentov naučiť sa niečo viac, ako im dá škola. Sú takí hladní po poznaní niečoho nového. Taký základ zručnosti už majú od svojich rodičov, potom niečo pochytia zo školy a u nás vo firme sa zdokonalia v tejto zručnosti. Duálne vzdelávanie sme začali so Spojenou školou Nižná aj na základe týchto skúseností. Prví dualisti v máji tohto roku 2023 aj úspešne zmaturovali, a to priamo na našej firme z praktickej časti odbornej zložky. Odbor 2697K Mechanik Elektrotechnik.
V našej firme majú naši dualisti tie najlepšie podmienky pre výučbu praktického odborného predmetu. Či už sa to týka dielne pre praktický výcvik, ktorá je vybavená tými najkvalitnejšími pracovnými prostriedkami a náradím. Odborne im veľmi radi poradia aj naši elektroprojektanti. Toto duálne vzdelávanie má pre našu firmu veľký význam. Študenti sú priamo zapojení do výrobných procesov a podieľajú sa na výrobe jednotlivých komponentov a výrobných liniek pre našich zákazníkov. V našej firme máme krásne motto. Dávame výrobe srdce. Preto aj ja, aj všetci naši pracovníci s láskou pristupujeme k výučbe našich študentov a veríme, že sa nám to viacnásobne vráti v podobe veľmi slušných a kvalitných pracovníkov pre našu firmu, ako aj pre celú našu spoločnosť. Volám sa Michal, v MTS-ke pracujem na pozícii ako elektrotechnik. Moja práca zahŕňa rôzne elektroinštalačné práce na montážnych linkách, od vedenia kabeláže až po zapájanie elektrických rozvádzačov. Duálne vzdelávanie mi dalo veľa skúseností, ktoré som nabral počas praxe ako študent a dnes ich naplno využívam popri svojej práci, čím šetrím čas sebe aj svojim kolegom, tým, že sa ich nemusím nič vypytovať a nemusia mi veľa toho vysvetľovať. Viac menej som už prišiel ako hotový zamestnanec. V MTS-ke som sa zamestnal preto, lebo skúsenosti, ktoré som tu ako študent nabral, chcem využiť a naďalej rozvíjať. Duálne vzdelávanie v MTS-ke by som odporúčil najmä tým, ktorí vedia, že budú chcieť túto prácu vykonávať aj po škole. Volám sa David Vysložil, pracujem ako elektrotechnik v spoločnosti MTS. Zapájame tam rôzne elektrické zariadenia ako snímače, rozvodné skrine, elektrické brány, motory a podobne. Rozhodol som sa ísť do duálneho vzdelávania kvôli posunu dopredu, aby som v kariére dačo vedel do budúcna, či hľadom technológií, elektriky a podobne. Prečo som sa rozhodol zostať v MTS-ke je, lebo tu je veľmi dobrý kolektív. Kebyže nebol, tak by som asi tu nešiel a takisto aj sa dačo naučil. V prípade vášho záujmu si môžete podať prihlášky do duálneho vzdelávania do konca februára 2024. Všetky informácie bližšie nájdete aj na našej webovej stránke www.mts.sk. A následne budú všetky žiadosti spracované a v priebehu marca bude prebiehať výberové konanie, kde na základe študijných výsledkov žiakov, ako aj ich mimoškolských aktivít a rôznych záľub si budeme vyberať študentov, s ktorými teda budeme pokračovať v duálnom vzdelávaní. Žiakom v rámci duálneho vzdelávania ponúkame aj rôzne benefity. Jedným je aj prospechové štipendium, ktoré sa vypláca vždy po polročnom a koncoročnom vysvedčení. Následne ponúkame aj preplácanie cestovného. Ponúkame samozrejme aj, ak už vykonávajú prácu priamo u nás v dielni na pracoviskách, tak ponúkame odmenu za vykonanú prácu. Žiaci po ukončení strednej školy majú u nás rôzne možnosti uplatnenia, nakoľko teda ponúkame rôzne odborné pozície. Ak začneme od pozície konštruktérov, cez pozície programátorov kamerových systémov, programátorov kolaboratívnej robotiky, programátorov PLC, cez elektroprojekciu, cez špecialistov na pneumatiku, cez špecialistov na kovoobrábanie, až teda po oblasť mechanikov a elektrotechnikov priamo vo výrobe. Výhodou je, že sa stretnú so všetkými týmito profesiami a budú si môcť vybrať aj do budúcna, ktorá z tých daných pozícií by ich najviac oslovila. No, odporučil by som to duálne vzdelávanie hlavne tým ľuďom, ktorí majú chuť dačo zmeniť. Tu je veľa nových vecí, ktoré posúvajú ľudstvo dopredu, takže
kto chce, má chuť sa snažiť a naučiť sa dačku, tak odporúčam, aby tu prišiel a vyskúšal si to na vlastnú pesť.